Je tu ďalší diel série Rondo Go Quiz. Mám 5 životov, 5 nápoved, 1300 rondonov. 3 náhodné nápovedy môžem získať. Ktorý obrazec patrí na miesto otáznika? Vyzerá to súčet. Toto plus toto, dostanem toto. Toto keď dám dokopy, dostanem takýto trojuholník. Je to ešte navyše otočené, tak trojka. Ktorá kocka má rovnaké farby ako dva spojené tvary? Keď to dám dokopy, tak budem tu mať bledomodrú, tmavomodrú, alebo fialovú a takú červenú. Takže idem to hľadať. Bledomodrú, to tu nemám. Bledomodrú, tmavomodrú, červenú, to by šlo. Dokopy, dvojka. Nie. Štvorka. Čo tej dvojke je zle? To by pasovalo, aj to by pasovalo. A sa to zdá byť v poriadku. Zelená, žltá, bledomodrá. To by šlo. Červená. Toto, že taká bledšia žltá. Ale sú obidve bledé. Mne sa to zdá byť v poriadku. Získanie stratených životov. Aliaška patrí ko ktorému štátu? USA. Aká je chemická značka berília? BE alebo BR. Využijeme nápovedu BE. Stratené životy sú späť. Jedna nápoveda. Značka mobilný telefónov Nokia pochádza z Fínska. Roztočenie ronda. Kto je autorom knižnej trilógie Pán prstenov? Tolkien. Hlavné mesto Filipín je Manila. Roztočíme rondo. Chcem získať rondony. 140. Pokračujeme. Ako sa volá kamarát Bolka? Lolek. Božena Nemcová napísala veľmi populárnu knihu s názvom Babička. Ktoré číslo nepatrí medzi ostatné? 203, 87, takýto typ otázky tu ešte nebol. Ale vyzerá, že toto druhé číslo je dvojnásobok. Takže toto sa mi patrí. A tu zase nie je dvojnásobok. 87. Tak asi to bola náhoda, že to bol dvojnásobok. 232 to vyšlo. Čo ešte môžeme skúsiť? Ciferný súčet 8. Tu je ciferný súčet 7. 7, 9, 15, 5. Ten ciferný súčet je všelijaký. Mesto 3, 87, 5, 15, 7, 10, 87. Aký tam je vzťah? Prvo číslo. Párnych je tu dosť, to nepomôže. Neviem, dám si nápovedu. 160 tam nepatrí. Dôvod je neznámy. Zobrazí správnu odpoveď. Skopírujem si adresu obrázka. Potom si to pozriem.
odpoveda. Kto vytvoril sochu svätého Václava? Myslím, že Myslbek. Aké krajiny je hlavným mestom Seoul? Južná Korea. Úloha bez odmeny. Ako sa volá najväčší z francúzskych cisárov? Bonaparte. Hlavné mesto Tuniska. Tunis. Mobil je pokračovateľom telefónu. Ktoré číslo bude na miesto otázníka? Ani tento typ otázok neviem. 9, 8, 7, 6. Je to pekne poradie. Po jednom, po dvoch, po troch, ale je to takto, 9, 8, 7, 6. Dáme 6. Dobre. Ktoré číslo bude na miesto otázníka? Ako dostanem z dvojky 5 a dvojky 18. 2 plus 2 sú 4. 5 krát 2 je 10. Alebo z tohoto 2, 3, 5, 20. Keby som všetko násobil, 5 krát 2 je 10, krát 2 je 20, minus 2. 3 krát 2 je 6, 30, to by už bolo až minus 10. No, nevidím zatiaľ žiadnu súvislosť. Ciferný súčet 7. Že by dvojnásobok ciferného súčtu alebo normálneho súčtu. 9 krát 2 je 18. 8, 10, dvojnásobok. 9, 3, dvojnásobok je to jasné. 10, 16, 32. Dobre. Mám plný počet životov. 4 krát toľko bodov. Toto by som chcel. Ktorá rieka v EÚ? Európskej únii. Dunaj by mal byť najdlhší. Pre istotu si to overím. Dunaj určite. Dobre. Zbytočne som stratil nápovedu. Systém ABS má na starosti. Znižuje riziko šmiku. Že by. Dobre. Koľko susedných krajín? Polsko, Nemecko, Rakúsko, Slovensko. 4 by mali byť. Ktorá je rozhľadná najväčšia spolková krajina? Bavorsko sa mi zdá byť veľké. Tri úlohy kríze zadarma. Akým písmenom je označovaná ortuť? AG. Dobre, skontrolujem si, či funguje nahrávanie. Funguje. Ktorá z týchto štátnych vlajok je fiktívna? Dal by som C-čko. Nie. Fiktívna vlajka je E-čko. Tieto dve hviezdičky. Štyri životy. Ktorý obrazec zapadá do logické rady? Mení sa farba, takže typujem, že tu bude biela farba. Krúžok sa posunie v smere, tak rížik, v smere hlinné žičiek, aj srdce v smere hlinné žičiek. Takže biely, krížik v tomto rohu. To je nie toto. Takže Dčko. Ktorý obrazec zapadá do logické rady. Tak modrá, čo tam biela. Modrá sa posunie nižšie. Modrá žlta ide smerom nadol, biela preskočí. Je to tak, až o jedno nadol. Takže tá posunie nadol, žlta skočí tam.
Dobre, o jedno nižšie, takže modrá pôjde na vrch. Takže nás tieto tri učíme, takže biela pôjde na hor, biela, modrá, žltá. Tieto tri. Teraz čo sa deje tu? Srdiečko sa pre... Zmení smer. Jedno alebo obidve. Obidve zmenia smer. Aj tu iba jedno zaujímavé. To ešte musíme preskúmať, čo sa tu vlastne... Naskôr tie farby. Tak tu to šlo o jedno dole. Jedno dole. Ačka, tu sa modré posunie takto, biele pôjde tam. Dobre, takže biele sa posunie sem, takže biele, žlté bude na vrchu. Biele, žlté na vrchu. To je vo všetkých troch tých bielých. Biele, žlté na vrchu. To farby tam pasujú, sú také isté. Teraz čo dejú, čo sa robí s tými srdiečkami? Srdiečko, ktoré ide nahor, ale sa proste nemení sa. Srdiečko ide nahor, to ide dole. Teraz sa to opäť posunie nadol, takže toto pôjde. Srdiečko nadol bude tu, to je toto, a v rohu to bude. Takže toto. Dčko to vyzerá. Štyri životy. Ktorá z nasledujúcich skartiek nie je označením žiadnej českej vysokej školy. Univerzita Komenského, Univerzita Karlova, vysoká škola, na to. Ktorý obrázok chýba? Niečo z toho domčeku. Toto patrí sem, to nie. Tu je celý domček, nie. Že by to bolo toto, je tam cesta, kúsok z toho domčeku tam vidieť. Mne to pripadá na tú peťku. Dáme peťku. Ktorý z Ujených štátov nenájdeme na africkom kontinente? Kazachstan, to je v Ázii. Nebezpečná odmena, dve náhodné nápovedy. Ktorú z uvedených napriazených postav nenájdeme v rozprávke princezna Zomlejna, jednorusca. Ktorý európsky štát zachoval svoju neutralitu? Švajčiarsko. Pokračujeme. Koľko párov rybičiek? To by bolo 2 alebo 5. Nepasujú, plutvy. Tuto. Myslím, že pasuje všetko. Takže prvý pár máme toto. Druhý pár máme toto. Tretí pár máme toto. Štvrtý pár máme toto. Piatý pár. A to je asi všetko. Takže 5 párov. Nie. Už som to toľko raz mám 6. Ešte na nejakú dvojicu som zabudol, škoda. 6 párov. Ako sa volá predstaviteľ seriálovej a filmovej postavy Mr. Bean? Atkinson. Hlavné mesto Nemecka je Berlín. Pokračujeme. Rondo. Karel Havlíček Borovský nebol redaktorom českých novín národných, pražských aj Slovana bol. Ktoré číslo chýba? 8x4 je 12, minus 5. 12 minus 5, to mi nevychádzalo. Ale vychádzalo. 12 minus 5 je 7. Tak toto som sčítal, aj toto som sčítal. 13 minus 4 je 9, 13 minus 3 je 17, minus 11 je 6. Kedy zastavíme teraz? Máme rondony.
soliloquis est dharma. Pecne. Florencia è metropola italianskeho regionu. Florencia. Toskansko, že by to dáme na povedu. Áno, je to Toskansko. Nebezpečná odmena, dve náhodné nápovedy. Vylúštiš šifru a zistíš, koľko zubov má táto ryba. Na obrázku vidieť dva. Padli, bdela. Padli, šest, bdela. Využijeme nápovedu. Štvorka, štyri zuby, že má. Čo to môže byť? Štyri zuby. Milosti šifru. Zuby. Štyri zuby. Neviem, z čoho to je. Ona, že premeniť tie písmená na nejaké na čísla. Neviem prečo. Ktorý orgán ľudského tela produkuje moč obličky? Ktorý z uvedených kameňov nepatrí medzi šachové figurky? Princ. Tu namaloval obraz Mona Lisa. Leonardo. Michelangelo? Michelangelo, myslím. Leonardo da Vinci. Takúto základnú vec som nevedela. Leonardo da Vinci, dve životy. Mestom Vyškom preteká Hana. V ktorej hre sa používa ťah nazývaný Rošanda v šachu. Sídlo obrazárny Zwinger je v Drážďanoch. Druidi boli kňazi. Pokračujeme. Roztáčame rondo. Českú verziu pesničky. Nepasuje Lucie Bíla, ale neviem. Ktoré číslo bude na miesto otáznika? O 10, o 20, o 30, o 40, o 50, 159. V ktorých horách ležal mýtický Drakulov hrad v Karpatoch? Chemická značka označuje vodík. Stretnúť sa nemohli Jirásek a Dobrovský. Koľko? Ideme od konca. Jedno lietadlo preniesie náklad 25 tón. Na konci sa musí vrátiť na základný bod A. 32, 41, 53, 59, 70, 78, 91, 95, 100. 100 delo 25 sú 4 a je naspäť tak 8. Jedno zatočenie zdarma každý deň. M-ko je tisícka. Na Morave tečie Dyje. Nebezpečná odmena. To nebolo súčasťou spevackého tria Golden Kids. Neckar bola. Zagorová bola asi Vondračková, že mi nie? Nie. Zagorová tam nebola. Ondračková tam bola posledný život. Zagorová nebola v Golden Kids. Aký je nápis na opone? Národ sobie. Čo nepatrí medzi internetové vyhľadávače? YouTube.
Vraća s domina hiba. Njemijem preču, ali asi trojka, cečko. Rostača mi rondogo. Pokračujem. Aké je zamestnanie hlavného hrdinu? Indiana Jones, archeológ. Ktorý z geometrických útvarov neobsahuje obvod, priamka. Koľko ostrojek je na obrázku? V prvom riadku nevidím nič, tu nevidím nič, tu nevidím nič, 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 jedna. Nič, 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 druhá. Našiel som iba dve. Správne. Držíme sa na jednom živote. Toto to môže zmeniť. Tri stredné úlohy. Akú farbu majú karty udelené hráčom za porušenie pravidiel? Žltá a červená. Ktorý deň sa oslavuje deň vzniku samostatného československého štátu? 28. október. Trainspotting Danny Boyle. Životy sú späť. Takže video bude pokračovať ďalej. Prekvapujúco dlhé. Kolesko akej farby? No, tu sa často mýlim. Žltá a modrá dajú zelenú. Iná farba by nemohla byť. Peťka. Aké rozprávky o psíkovi? Čo piekli? Tortu. Posledná známa napoleonová bitka sa nazýva bitka pri Waterloo. Tam prehral. Ktorý pohľad z hora je správny? Tmavomodré, bledomodré, to je takmer všade zelené. Tmavomodré, bledomodré, zelené pasuje, ale potom ide čierne. Tmavomodré, bledomodré, tmavomodré, bledomodré, tmavomodré, bledomodré, zelené, čierne, žlté, červené, peťka. Mám dokonca jednu napovedu. Najrýchlejší suchozemský cicavec je gepard. Aké krajiny pochádza tanec kankan z Francúzska? Kamarátka Maxi psa Fika je Aja. Zastavím to, keď poviem 5. Bez odmeny. Otec manžela. Svokor. Sieň nepoužijete pri hre kriket. Šesť úloh zdarma. V akom oceáne sa nachádza Beringovo more? Severnom ľadovom? Nie. V tichom. Beringové je v tichom oceáne. Tri úlohy bez odmeny. Čo znamená slovo skriptórium? Skriptórium... Písarská dielňa? Kto boli podľa Rímanov barbari, nepriatelia? Alebo cudzinci nerímskeho pôvodu? Nepriatelia, dáme cudzinci. V ktorej krajiny pochádza značka automobilov Lancia? Som myslel, že Fiat... Čo to je Lancia? Taliansko? Lancia, Taliansko. Slnečnice namaloval Vincent van Gogh. Dobre, držíme sa na štyroch životoch. To stále za objavom penicilínu Fleming. Aké praské štvrti stojí praský hrad Hradčany? Kde sa konali prvé zimné olympijské hry? V Grenoble alebo Chamonix?
tam v Šamoni. Teraz spisovateľka je podpísaná pod knihou Babička Božena Nemcová. Nápoveda zíde sa, aký bude mať židovská modlitebná je synagóga. Číslo M1000, to už bolo. Ako bude pokračovať tento riadok? 2, 3, 4, nejaký 5 uholník, nie? Alebo 5 zápaliek. 3 zápalky, 1, 2, 4 zápalky, 4 zápalky. Dookola 4, plus 1 je 5. 5 zápaliek je iba na štvorke. Krivulovi v kvíze zdarma. V tom roku sa prvýkrát konali preteky v Formule 1. Dal by som 52. A je to 50, presne 50. Nebezpečná odmena. No, rondonov nemám veľa. Pyšnú princeznu režiroval Lipsky alebo Zeman. Dám Zeman. Super. Sa to troška zlepšilo s tými rondonmi. Získam stratený život, 6 ťažkých, to asi ťažko. Hneď prvú bude problém. Čo tam chýba? 1, 3, 7. 7, 3, 10. Jak dostať tých troch číslic 51? Nejaké veľké číslo až do 50, to je zaujímavé. Čo by to mohlo byť? 58, 52. Týchto maličkých je 11, tu je týchto maličkých 7, 9, opäť 11. Len to bolo súvisle 9, potom dvojka by šla. Dáme si ešte nápovedu. No dvojka vychádza. Tak dám dvojku. Nie. Bol tam nejaký iný súvis, 5. Tri životy. Nezískal som späť životy. Seifert bol básnik. Ktorý štande patrí do Európskej únie, Rusko, Mark Zuckerberg a Facebook. Ten limit. Dobre, je to dlhé video. Tre číslo bude na miesto otáznika. 8.27. Maskva to vyzerala ako druhé alebo tretie mocniny, 2 na 3, 3 na 3. Rozdiel je tam koľko? 19. Tu je koľko? 19, 25. 19, 25. Potom 21. 31. 19, 25, 31. Niečo tam iné bude. Keď som to pripočítal jednotku, krát 3 je 27. Tie čísla rastú, ale na akým spôsobom? Dáme si nápovedu. 133 alebo 163. Ten naraz vyzerá, že zrýchluje. Zväčšuje sa. Tak asi to bude 163. Otázka je už, že prečo. 8, 27. 8. Ciferný slučený hra. 8, 9, 7, 11. Dám 163. Myslím, že to je veľký nárast, ale nenašiel som princíp, ktorému štátu patrí ostrov Malorka v Španielsku. Kde sa oslavuje Sviatok práce 1. mája.
Jeden z najväčších gréckych mysliteľov a filozofov sa volal Platón. Chcel by som dojsť úplne do konca. Aj so životmi. V ktorom storočí žil Shakespeare? Ja by som taký 1600. 17, 18. 1600. 16, 17. 16, 17, Shakespeare. Dobre, tak to by som už mal zdať do konca. 16, 17, Sephora. To som už pár razy mal. A dával som to, myslím, že vždy zle. Kabelky alebo dám kabelky. A je to kozmetika. Sephora kozmetika. Sephora kozmetika. Kalentika je šport, v ktorom sa cvičí. Čo z nasledujúcich nevyhovuje autobatérii. Krátke jazdy nevyhovujú. Ktorý obrazok je rovnaký. Ideme na sklon na vrkoč. Jednotka ide fuč. Ostatné vrkoč pasuje ucho. Majú všade aj druhé ucho. To uši majú všade brmbolec. Čo som vyhodil jednotku. Brmbolec nemá kto. Štvorka, takže jednotka, štvorka vypadajú. Tu je nejaké takéto. Vypadá šeska, zostáva nám 2, 5, 3. 2, 3, 5 zostáva. Tu chýba listok, zostáva 3, 5. Listok je, vrkoč je. Nohy vyzerajú byť rovnako. Tak čím sa líši trojka od 5? Ja ten tvar tohoto. A na spodu tu chýba, takže 5. Denný limit. Absolútna spokojnosť.